Iwasa. Czekaj, aha. Wczoraj, ty zaczęłeś tutaj. Aha, lata czemu. Jakuje polska lata. Aha, co teraz robię? Nie robię. Mamy, mamu, mam. Pozri sa, ako ide, aha, ako ide, ide, aha, aha, aha. Ide hore teraz. Aha, teraz ďaďo, nahadej, ide hore. Aha, teraz ide hore toto auto, aha. Kde je to auto? Aha, kde je hore? Aha, ako? Drž sa, dažníka sa drž. Aha, kde je hore? Po skalách ide, aha. Aha, ide dole kopcom, aha. Aha, už je dole kopcom, Maďo. Aké to je auto? No tam napísané Suzuki. Máš hore. Zaťažím sa napred, keď ja som prejšiel taký kúsky, tak som už vykáme. Počkaj, zíde toto auto dole a ideme, Aťko, hej? Čakaj, zíde dole. Takže v sekcii číslo 5 súťaž zviací 354. Máme Jozef. Nemôže vyzať, jo? Prevrátil sa. Prevrátil sa.
5! Prevrátil sa, že vyšlo si, prevrátil sa. Aha, musím ho postaviť, aha. Takže Herman Jozef, Tomáš Kondek, trať číslo 5. A už je postavené na kolesách, vidíš?